Krásný den, vážení diváci. Dneska vítám u rozhovoru Katarínu Runu. Katarínu Runa. Vítám Ahoj. Vás. Ďakujem krásne za pozvanie a za tento priestor. Zvědavá otázka na začátek, odkud dneska vlastně natáčíme s váma. Tak ja konkrétne na tejto strane natáčam z ostrova Bali. Tu vidíte za mnou balíske stromy a slnko, ale keď momentálne trošku prší, takže z tepla z Bali. Já se na to ptám, protože máte nádherné pozadí za sebou. Připadá mi až zámecké. Je to náš dom, v ktorom žijeme, takže je to také dva v jednom. Ono to na tom Bali vlastně všetko vyzerá velmi krásně na prvý pohled, že je to zelená krajina, velmi vizuálně krásná. Konkrétně Bali je plné různých chrámov. Si to velmi potrpia na ozdobování všetkého. Teda tyto závesy jsem dala konkrétně ušiť já, kvůli farbe, kvůli feng shui v našej spálni, ale to za tým, to už teda nie je moje dielo. A my dneska právě na to navážu, tak Bali, vůbec takové krásné pozadí. Dneska máme takové příjemné a téma, které lidi moc zajímá, a to je hojnost. Ale začnu možná ještě trošičku od začátku, protože někteří naši diváci vás určitě velmi dobře znají. A pro některé jste možná, řekněme, jako nová tvář, tak teď tam sedí Katarína. Kdo to vlastně je? Katarína, teda já, by som si dovolila označit sama seba v tej pracovnej oblasti. Teda okrem toho, že som úplne normálny človek, normálna žena, manželka, mama troch detí, tak som zároveň aj sprievodkyňa ľudí na ceste k lepšiemu životu. Venujem sa tejto práci, už je to teda, keď to tak v hlave počítam, viac ako 11 rokov. A na začiatku som sprevádzala ľudí hlavne osobne a v istom momente prišlo také volanie, ktoré bolo podporené aj na fyzickej úrovni tým, že som si zlomila členok v tehotenstve a už nešlo robiť tie kurzy fyzické a prezenčne, tak som prešla do online a vlastne tým sa začala taká pre mňa veľmi dobrodružná cesta zdieľania mojich hľadov a toho, čo odovzdávam ďalej takto virtuálne skrze obrazovku. Tie moje hlavné témy sú vzťahy na všetkých úrovniach, či už je to vzťah so sebou, ten najdôležitejší hádam, vzťahy medziľudské, predovšetkým partnerské medzi mužmi a ženami, veľmi ma fascinuje tá dynamika. No a v neposlednom rade to aj vzťah so svetom. A do toho vzťahu so svetom patrí práve vzťah s hojnosťou, čo je taký ako častokrát v osobnorozvojom svete taký ako milý a neškodný názov pre peniaze, čo je iné slovo, ktoré sa častokrát nehovorí. A ja ho mám veľmi rada, aj peniaze mám veľmi rada ako tému a rada o tom hovorím. A teda nie len ako tému, mám peniaze rada všeobecne. Takže to je, kto je Katarína pre tento moment? Ďakujem. Těch témat, které mi teďka tady jako z toho vylezly, tak těch je jako milion. Tak pojďme to zkusit trošku jako rozstřídit. My jsme mluvili, úplně naposledy jste mluvila o penězích, ale bavili jsme se hlavně, řekněme, obecně o té hojnosti, o tom, že teda provázíte ty lidi na té cestě, předpokládám asi za tou hojností, ale vy jste jmenovala zásadní věc a to je, tím bych asi začal, vztah k sobě. Pojďme možná o to, protože já takhle, jako když jsem vás poslouchal, tak jsem si říkal, asi jo, když člověk chce cítit svoji vlastní hojnost v životě, tak by měl začít od toho, kdo je nejdůležitější pro něj v tom životě a to by měl být jako on sám. Je to tak, nebo se na to díváte ještě jinak? Absolutně s tím souhlasím a já keď sprevádzam lidi práve tým kurzom, ktorý sa týka trebárs hojnosti, tak im hovorím, že vzťah so sebou je ten úplne najdôležitejší základ. A ono, ja to veľmi rada dám aj do kontextu hojnosti a do kontextu konkrétne aj peňazí, ale v podstate ide o to, že my ako deti sme sa narodili úplne v nejakej plnej autenticite, v plnej kráse toho, kým sme a v plnej individualite. Každý z nás má tie dieliky poskladané nejak. Lenže v našom svete máme skôr tú tendenciu, alebo tá naša generácia mala skôr tendenciu zažívať takéto ako nie individuálny prístup, ale skôr také ako zovšeobecňovanie, alebo vlastne ako
dávanie do nejakej krabičky von z tej individuality, skôr do toho, aby sme nevytrčali z radu, aby sme zapadli, aby sme išli s tým, čo chce, alebo ako to chce okolie. Častokrát sme sa prispôsobovali tým predstavám, ktoré mali naši rodičia, ktorí možno mali iné priority a iné, iný uhol pohľadu na svet, ako bol ten náš prirodzený. Iné veci boli pre nich dôležité. Ale preto, aby sme prežili, samozrejme sme sa naučili tak mimikrovať a tak sa ako keby prispôsobiť a tak nájsť to niečo, čo ja volám obrázok. Obrázok, ktorý ukazujeme iným ľuďom, lebo si myslíme, že to je to, kým sme my milovateľní. Aká ja som milovateľná, pre mnoho ľudí je to práve tá predstava o sebe, aká by som mala byť, aby som bola hodná lásky, pretože to presvedčenie. A zase by sme išli ako do veľmi hlbokej, širokej témy detstva, ktorej sa tiež venujem, ono to všetko spolu súvisí, kde sme ako nadobudli presvedčenie, že taký, aký sme, nie sme hodní lásky, alebo nie sme schopní získať lásku, a tak sme začali tvoriť nejaké nepravé ja, nejakú identitu, ktorá nie je prirodzene naša, na základe toho, čo od nás bolo očakávané, či už v rodine, v škole, v systéme, v štáte, to je jedno. Lenže je veľmi ťažké žiť pod takýmto obrázkom a nedá sa to udržať dlhodobo, preto mnoho ľudí naozaj nie je šťastných a spokojných v živote. Preto ja sa nazývam samu seba sprievodkyňa na ceste za lepším životom alebo spokojnejším životom, pretože tá cesta naozaj začína tým, že si autenticky sa pozrieme na to, kde sa nachádzame v živote, prečo nemáme to, po čom túžime, pretože vo svojej podstate je prirodzené pre nás, aby sme mali, po čom túžime, prečo to nemáme, aké presvedčenie nás držia ďalej od toho, aby sme mali, po čom v živote túžime, čo v živote chceme. Takisto veľmi dôležitou témou v tomto sú naše detské zranenia, to, kde máme takéto ako keby primárne, to, ten primárny otlačok toho, čomu veríme ako deti. A ja to nechcem zachádzať úplne do detailov, veľa o tom hovorím vo svojich videách, v niektorých webinároch, kde vlastne tak ako boli alebo neboli naplnené naše primárne potreby, tak sme si vytvárali predstavu o svete. Ak treba, že neboli naplnené naše prirodzené potreby do jedného roka, kedy je to o bezpečí, o výžive, o vzťahu, o tom, aby keď plačeme, niekto prišiel a zareagoval, aby sme mali blízko s rodičov, pocit bezpečia. Ak to nebolo naplnené, tak to presvedčenie, ktoré z toho vzniká, je, že moje potreby nie sú dôležité. Ja potrebujem uprednostňovať iných ľudí a ich potreby a za to získam lásku. V neskoršom veku, zhruba do tých 3 rokov, je to o prijatí, o autentickom prejavení sa, kto som ja s mojimi emóciami, s tými peknými v úvodzovkách, s tými menej peknými. A pokiaľ sme nezažili to prijatie, smieš byť taká, aká si, tak to je to úplne v poriadku a smieš sa hnevať a smieš aj plakať, aj kričať, aj sa smiať a to všetko je OK. Tak sme si vytvorili predstavu, že musíme byť nejaké iné, že také, aké sme, také, aké sme, nie sme dosť dobrí a práve preto potrebujeme si vytvoriť nejakú novú identitu, nejakú inú, ktorá bude hodná tej lásky. Z toho vznikajú makači, makačky, perfekcionisti, ľudia, ktorí dosahujú obrovské ciele, ale stále ako necítia to vnútorné naplnenie. A takto by som mohla pokračovať tých primárnych zranení viacero. A práve preto to rozkrývanie toho, čo sa stalo, aké vrstvy som na seba nabalila počas toho procesu, keď som sa snažila ako dieťa prežiť, prispôsobiť sa tomu prostrediu, v ktorom som žila a vlastne ako postupne dávať dole tie šupiny, tie vrstvy toho, kto nie som a autenticky prichádzať k tomu, kto som. A ono to súvisí aj s tou hojnosťou, pretože ak nosíme ten obrázok, tak je veľmi ťažké nájsť hojnosť, skutočnú hojnosť vo svojom živote. Či už je to hojnosť dobrého pocitu, alebo je to hojnosť kvalitných vzťahov, pretože je ťažké a priamo až nemožné nadviezať naozaj kvalitný vzťah, keď tomu druhému neukážeme, kto autenticky sme, keď hráme nejaké divadlo, keď hráme nevedome častokrát úlohu, o ktorej si myslíme, že takto má vyzerať žena, ktorá je milovateľná, takto má vyzerať, takto sa má správať muž, ktorý je, je hodný lásky, ktorý si ju zaslúži. A tak vytvárame vzťahy s tými obrázkami. Môj partner mi ukáže obrázok, ja ukážem jemu, takto sa dáme dokopy, takto spravíme ten záväzok a zrazu pod tým začne presvítať niečo, čo je autenticky iné a čo som vlastne vo svojej podstate ja. A naozaj tam nie je možné bez tej plnej autenticity a ochoty pozrieť sa do toho, kto vlastne som ja a prijať všetky svoje časti, možné tvoriť naplnené vzťahy. A keď teda hovoríme o hojnosti aj po tej hmotnej stránke, jeden z najúžasnejších uhlov pohľadu na hojnosť a peniaze je vlastne v tom si uvedomiť, ako peniaze vznikli. Lebo samozrejme hojnosť nie je iba hojnosť v zmysle vzťahov a v zmysle príležitostí a v zmysle dobrého pocitu. Častokrát ľudia v osobnom rozvoji sa boja hovoriť o peniazoch ako o forme hojnosti, alebo sa to tak ako všetko umetá, zametá. Ale je to preto, že v čase boli na peniaze nalepené obrovské množstva negatívnych presvedčení, strachov, rodinných vzorcov, bolesti.
Ale keď sa pozrieme na to, čo peniaze v skutočnosti predstavujú, čím sú, ideme na ten prvopočiatok, tak si uvedomíme, že oni majú úplne iný význam, ako my im v živote vo väčšine prípadov pripisujeme. Že je to naopak. Pretože v našej spoločnosti prevláda názor, že peniaze je to, čo prináša hodnotu. Že ja keď budem mať peniaze, môžem si niečo kúpiť, môžem si niečo zabezpečiť a tie peniaze samotné tú hodnotu majú. Oni mi ju dávajú. Dávajú mi možnosť sa v hmotnom svete nejako prejaviť. Ale keď sa pozrieme na to, ako peniaze vznikli, v podstate vznikli ako výmenný prostriedok. Vznikli ako niečo, vďaka čomu ľudia, ktorí predtým bartrovali a vymieniali svoje služby alebo tovar, sa mohli stretnúť v tom, čo práve potrebovali. Pretože ak jeden človek trebárs staval domy a druhý piekol chleba, tak si predstavte, koľko chlebov by musel upiecť pre toho človeka, ktorý staval domy, aby mu to zaplatil. Takže bolo veľmi ťažké ako keby merať tú hodnotu toho, koľko je hodnota domu v prepočte na chleby, alebo v prepočte na topánky, alebo v prepočte na kilogramy múky, akokoľvek si to povieme. Takže vlastne peniaze boli vymyslené ako niečo, alebo boli prinesené do našej skúsenosti ako niečo, čo označovalo hodnotu. Čo nemá hodnotu samé o sebe, ono ju iba označuje. To znamená, že dom, postavenie domu má takúto hodnotu. Keď to vyjadríme v peniazoch, tak je to takáto hodnota. Alebo keď upečieme chleba, tak ten chleba má takúto hodnotu vyjadrenú v peniazoch. To znamená, že peniaze sami o sebe, oni nie sú prinášateľom hodnoty, oni sú indikátorom hodnoty. A to keď si uvedomíme, tak častokrát práve to je dôvod, prečo hovorím ľuďom, ktorí sa chcú otvoriť väčšej hojnosti v živote, aj materiálnej, aby sa pozreli najprv na vzťah so sebou, práve na tie obrázky, práve na to zranenie, na tie presvedčenia. Pozrieť sa na to, aká ja musím byť, aby som v mojom ponímaní mala hodnotu. A potrebujeme sa práve vrátiť k tomu, čo je tá naša prirodzená hodnota. Pretože ak my nevnímame našu vlastnú hodnotu a nevnímame hodnotu toho, čo prinášame do sveta, kým my autenticky sme, aké sú naše dary pre svet, tak sa nám tá hodnota vo forme peňazí skrátka nemôže vrátiť. Proste nikto, alebo keď sa na to pozrieme energeticky, nie je možné, aby ja som prijala veľkú hodnotu vo forme peňazí, ak ja nevnímam hodnotu toho, kto ja som a čo v živote robím. Takže ja to naozaj vnímam, že tie veci nie sú oddelené, ale sú spolu prepojené a úžasne súvisia a nemôžeme sa na nich pozerať len jednotlivo, že niekto, kto má veľmi nízku úroveň sebalásky, sebavedomia, katastrofálne vzťahy, nevie, aké sú jeho dary v živote a teraz ide riešiť hojnosť, aby ja som mal ako mala do 2 týždňov milión na účte, tak tieto veci skrátka vôbec nebudú fungovať. Teď jsem přišel na jednu věc. Já si normálně, regulérně dělám už pro sebe poznámky přímo z tohle rozhovoru. Úžasné. A teď jsem jako přemýšlel, jestli jsem třeba jediný, ale já doufám, že jsou i diváci, kteří už si taky dělají poznámky. A já jsem si právě zapsal, jaká je ta moje vlastně hodnota. Jak já ji vlastně zářím na svět. A podívat se na to, jestli náhodou tam opravdu není nějaký jako blok, který by způsoboval to, že já ji jako v úvozovkách nedokážu za ty peníze jako vyměnit. Tak chtěl jsem jenom říct, že jeden pozorný divák už je tady a to jsem já. To se velmi těším, protože to je vlastně jako ta nejdůležitější podstata toho celého. Že my se na to potřebujeme začít pozerať iným jako bežným úhlom pohledu. Například, když člověk hledá svou hodnotu, hledá svoje dary, tak častokrát je to o tom, že hľadá, čo ja teda budem robiť v tom svete, čo chcem robiť. Od detstva sa nás pýtajú, čím chceš byť, čo chceš, aby bolo tvoje zamestnanie. Ale to, čo si neuvedomujeme, je, že aj tu je ten pohľad spoločnosti hodne pokrútený, pokrivený, by som si dovolila povedať. Preto máme obrovské množstvo ľudí, ktorí chodia do práce pre peniaze, ktoré vymieňajú svoj čas, hodnotu svojho času za peniaze. Samozrejme, hodnota ich časových ponímaní je veľmi nízka, preto tá odmena, ktorú za to dostávajú, takisto veľmi nízka. A vlastne neuvedomujú si, že si nekladú správne otázky na to, aby sa dokázali väčšej hojnosti v živote otvoriť. A tá správna otázka naozaj znie, nie čo ja chcem od tej práce získať. Lebo to je to, keď sa niekoho pýtam, tak prečo chceš ako keby robiť toto, čo robíš, alebo prečo chceš ísť do tohto nového projektu, do tohto nového zamestnania, prečo chceš robiť to, čo robíš. A odpovede sú ako chcem mať viacej peňazí, chcem mať viacej voľného času, chcem mať väčšiu flexibilitu, chcem mať lepšieho šéfa, čokoľvek. Ale to je o tom, čo ja chcem dostať. Čo ja chcem dostať. A vy ste to veľmi krásne povedali, že
čo je ta hodnota, kterou já dávám, kterou já žiarím do světa. Som si jej vedomá, akú kvalitu má pre iných ľudí, aké hodnotné je to, čo já žiarím do světa pre iných ľudí, ako im tým pomáhám. Keď budem, ja neviem, robiť nejakú úplne nezmyselnú prácu, ktorá mne nedáva zmysel a nikomu nepomáha, veľmi ťažko tam ako otvorím sa tej hojnosti, ktorá je v súlade s mojou dušou. Takže tá otázka je, čo ja chcem priniesť skrze to, čo chcem robiť. Čím ja chcem prispieť k svetu? Čo je moja hodnota tých mojich darov? Toho, kým som autenticky ja? A zase sa vraciame k tomu, že to, čo možno v detstve bolo považované okolím za niečo, čo nebolo vnímané ako dar alebo ako niečo veľmi hodnotné, práve môže byť môjim darom. Ja poviem môj konkrétny príklad. Ja som bola ako dieťa považovaná za veľmi precitlivelú. Za naozaj precitlivelé dieťa. Takú tú ako... čo sa stále rozplače a čo vlastne s každým súcití a čo plače 2 týždne, lebo niekto zašliapol lienku. A ja som to dlho vnímala ako podmienená práve tým mojim detstvom ako niečo, čo je vlastne ako zlé, čo je vlastne ako niečo, čo ja potrebujem dať preč, čo sa potrebujem zbaviť. Ale paradoxne v tej práci, ktorú robím, keď pracujem s mojimi klientami, tá schopnosť nacítiť sa, tá vnímavosť, citlivosť, ako to, že dokážem s nimi ako vidieť spoločne tie veci, nacítiť sa na nich, tak to je ako keby jedna z tých najhodnotnejších vecí, ktorú ja ako do mojej práce prinášam. Takže je to presne o tom opýtať sa, krásne ste to povedali, akú hodnotu ja žiarim do sveta a či už žiarim takú, že ľudia, svet, vesmír, akokoľvek to nazveme, tá energia, tá rovnováha mi môže priniesť aké veľké množstvo hojnosti späť. A to už len samotné, tento ako posun uhla pohľadu môže otvoriť ako veľmi krásný priestor na zkoumání. Já jsem to takhle vyjádřil, protože jsem měl v tu chvíli pocit, že ono vlastně ani tak úplně nejde v té hojnosti o to, kde se aktuálně nacházím, ale jak se vlastně cítím a jak s tím začnu pracovat. Tak jsem si to tak jako dovolil zmínit a říkal jsem si, jestli to v tom vašem konceptu nějak zapadá. Absolutně to zapadá, protože a zase to jsou ty stupěnky té vnútorné práce. Keď sa na to pozrieme z pohľadu kvantovej fyziky, z toho, čo čím ďalej, tým viac ako počúvame v dnešnom svete, tak ja často hovorím o tom, čo robíme, alebo ako vnímame veci z priestoru hojnosti alebo z priestoru nedostatku. Preto aj mám webinár, ktorý ste si pozreli, ste sa priznali, ktorý sa volá ako von z nedostatku. A teraz tým nemyslím nedostatok v zmysle nutne finančného nedostatku, ale vnímania z priestoru nedostatku. Pretože my sme naučení sa pozerať na to, čo chýba v našom živote. Keď sa spomenete si na to, ako sme fungovali v škole, ako sme boli hodnotení, tak sme vždy boli hodnotení na to, čo sme nemali správne, čo chýbalo, čo nebolo. Ale teraz, keď si urobíme malé cvičenie, to rada robím s ľuďmi, ktorí trebárs... keď robíme tú hodnotu, ako skrze peniaze, ale to môžeme urobiť cez vzťahy, že... keď si predstavíte, že dajme tomu sumu 1 000 000 českých korún, alebo keď je niekomu tá suma ako príliš veľká, tak si môžete ju znížiť, alebo 100 000 eur. Keď si predstavíte samotnú tú sumu, väčšina ľudí, prvá reakcia je, nemám to. To je to, čo nemám, to, čo mi chýba. A samozrejme, tá reakcia nášho tela, emočná reakcia, je zovretie, je smútok, je hnev, je frustrácia. A teraz si predstavme, len to zmeňme ten pocit, že si predstavte, že máte účet, ktorý je nevyčerpateľný a je na ňom stále, nech robíte čokoľvek, nech z ňou vyberáte čokoľvek, 100 000 eur alebo 1 000 000 českých korún, alebo koľkokoľvek si chcete dať. Aký pocit vám to dá? A my už vieme v kvantovej fyzike, že si nevyberáme na základe myšlienok nutne. Myšlienky je to, čo tvorí náš pocit. To bol teraz krásny príklad. Len myšlienka na to. Stále je to 100 000 eur, ktoré sú virtuálne, ale buď sa na to pozerám, že ich nemám, alebo sa na to pozerám, že ich mám. Stále sme v rovine vlastne vízie. Ale jedno nám spôsobí ako veľmi nepríjemný pocit a druhé nám môže spôsobiť veľmi príjemný pocit. A vlastne to je to, čo spôsobujú myšlienky náš pocit. A vo svojej podstate to teraz tiež nechcem ako keby úplne komplexne rozoberať, lebo by to bolo na dlho. Ale takisto spôsob, akým sa komunikuje tvorenie reality, je z môjho vnímania trochu posunutý. A preto je to pre ľudí častokrát náročné tvoriť tú realitu.
My neustále ako počúvam, že ako si tvoríme svoj život, ako tvoríme svoju realitu, ako tvoríme svoju hojnosť, ako tvoríme bla bla bla. Ale to, čo si potrebujeme uvedomiť a čo je v skutočnosti za tým slovom, je, že keď ja poviem si, že ja potrebujem vytvoriť nejakú realitu, v ktorej, dajme tomu, budem bohatá alebo budem mať krásne vzťahy, tak je to presne to isté, ako keď si predstavím tých 100 000 eur. No ja to nemám. Nemám tú realitu. Pane Bože, a ja ju potrebujem vytvoriť. To je koľko práce, koľko energie. A to je vlastne niečo, čo nás dáva do pocitu toho nedostatku. A je nemožné. Je naozaj veľmi nepravdepodobné, že vytvoríte z priestoru nedostatku akúkoľvek hojnosť. Proste z priestoru nedostatku dokážeme tvoriť len ďalší nedostatok. Preto ženy, ktoré vás, keď pracujem ženy, so ženami v téme vzťahov, ktoré zúfalo chcú muža, zúfalo ho potrebujú, zúfalo ho hľadajú v každom mužovi, ktorého stretnú na ulici. Žiadného muža vo svojom živote nemajú. Je to preto, že tvoria svoje vzťahy z nedostatku. A ten posun, ktorý tam môže byť jednoduchý. Pozri sa na to, kto si ty, milá žena, aké dary prinášaš, aké úžasné nastavenie, akú kvalitu do vzťahu, a tam už ako prichádzajú prvé aha momenty, že akú ja vlastne ako hodnotu prinášam do vzťahu, akú kvalitu prinášam do vzťahu. A potom vlastne môžeš si len predstaviť, že niekde tam ten muž je. Niekde tam muž pre teba je a on príde, keď bude správny čas. On tam je. A to je vlastne niečo, čo posunie vlastne tú ženu v tom vnímaní nedostatku. Takže ja vediem ženy k tomu, aby boli spokojné tak, ako sú, aby boli naplnené, aby vnímali svoje dary, svoju hodnotu, to, čo tam prinášajú. A z tej plnosti následne tvorili svoje vzťahy. A to je to, kde už ako sa naozaj vytvára priestor, aby ten kvalitný vzťah mohol vzniknúť. A to isté je vlastne ako aj s hojnosťou, s čímkoľvek, že keď ja si mám niečo vytvoriť, realitu, ktorá ešte neexistuje, Pane Bože, to je ako hodne veľa práce pre jedného človeka. To znamená, že ja pracujem a to je to ako keby, čo si potrebujeme povedať, aby sa zase to vnímanie trochu posunulo v tom celom, je to, že my nepotrebujeme nič tvoriť. To všetko už je vytvorené. Tá čistá potencialita všetkých možností existuje. Jediné, čo my potrebujeme, je si vybrať. A vyberáme práve pocitom. Vyberáme práve cez pocity. Pretože pozrime sa na to, že dvom ľuďom sa stane rovnaká udalosť v živote alebo veľmi podobná udalosť v živote a jeden na ňu zareaguje z úplne iného priestoru ako druhý. Tie cesty sa skrátka rozídu, tá ich skúsenosť bude úplne iná. Takže som videla, že už tu asi chce byť položená nejaká ďalšia otázka, ale aby som to teda uzavrela, tak chcela som sa vrátiť k tomu, k tej téme toho, ako sa cítime, lebo to, ako sa cítime, je kľúčové. To je to, tá rezonancia naša, vibrácia, nazvime to ako chceme, a ako sa cítime väčšinu času, aby sme to zase ako tu nevytvárali dojem, že keď mi je jeden deň s prepáčením na hovno, tak som si úplne pokazila celú svoju budúcnosť, lebo si z toho vytvorím niečo katastrofálne. Nie, našťastie to takto nefunguje. Ale to, v akej energii sme väčšinu času, tak to je tá realita, na základe ktorej si vyberáme to, čo sa nám ako keby deje. Tú realitu z tej nekonečnej potenciality možnosti, ktorá začne byť pre nás tá, ktorú budeme žiť. Takže preto je tak dôležité pracovať na vzťahoch, na pocitoch, na hojnosti, na emóciách. A teraz priestor na ďalšiu otázku. No, ja ani neviem, jestli do toho mám prinášať další otázku, pretože jak ste pokračovala v té svojí řeči, tak všetky ty odpovědi vlastne přicházely. Ale ja možná se vrátim, protože jsem muž, tak se vrátím jenom do té fáze, kde ste říkala o těch vztazích, jak ženy vlastně hledají ten vztah. A tak mi tam začaly jako vířit ty moje jako pohledy jako muže na tu věc. A já jsem si vlastně opravdu uvědomil, že já mám pocit, že nejlepší vztah, myslím, s někým jiným, může vzniknout tak, že já mám jako skvělý vztah sám se sebou a mám přijmutou i tu realitu, že do konce života je klidně možný, že budu celou dobu sám. A že absolutně, to je potřeba se naučit jako takhle fungovat. Já jsem se vás vlastně zeptat, jestli to vnímáte podobně, nebo jestli je tam něco třeba odlišného. Úplně rovnako to vnímám, už se začnem opakovat po těchto otázkách. Vnímám to velmi podobně. Právě proto a i moja vlastná zkušenost je takáto. A aj keď pracujem s mojimi klientkami, ich skúsenosť je taká. V momente, keď prestaneme vzdorovať možnosti, že nebudeme mať vzťah a príjmeme ju ako platnú, ako možnosť a začneme sa sústrediť na niečo iné ako na to, aby sme nutne ten vzťah našli. Začneme sa sústrediť na to, aby nám bolo dobre aj bez vzťahu, tak sme pripravení ten vzťah stretnúť. Pretože kým ja potrebujem vzťah na to, aby som mala dobrý život, ja budem vždy
tvorí z nedostatku. Inými slovami, budem vytvárať závislostný vzťah, pretože ak sa mám na nič, pokiaľ nemám vzťah a až keď príde ten princ, ktorý mi ten, to šťastie donesie, tak ja budem neustále závislá na ňom ako na zdroji môjho šťastia. A to je niečo, čo určite ako nemá šancu vytvoriť kvalitné láskyplné vzťahy. Tie vzťahy sú kvalitné láskyplné v momente, keď áno, oni prechádzajú rôznymi fázami a prvá fáza je závislostný vzťah. Každý z nás ho zažil, vychádza nám z detstva, pretože sme závislí, preto v tej prvej fáze vlastne hľadáme v dospelosti, hľadáme ten závislostný vzťah, hľadáme ten obrazne povedané prsník, z ktorého sa vyživíme a bude nám dobre, hľadáme tú náruč, ktorá nás ako upokojí, neuvedomujúci, že toto už patrí do detstva. Keď sa pozrieme okolo seba, bohužiaľ väčšina vzťahov je práve v tejto detskej fáze. Je vo fáze vlastne ako veľkej nezrelosti. A tí ľudia sa bránia tomu, aby dozreli. A to dozrenie je práve cez to, že som bez vzťahu. Alebo aj keď som vo vzťahu, tak vlastne prestanem tvoriť závislosť na partnerovi, aby mi niečo dával. Lebo veľa žien má závislosť na partnerovi, treba sú ekonomickú, hmotnú. Aby mi on zabezpečoval tú hmotu, tie peniaze, to bezpečie, ten dom, to auto, to aby som mala za čo kúpiť deťom krúžky, ja musím byť s ním. A vlastne, alebo muž častokrát, a teraz samozrejme to trochu zjednodušujem alebo zo všeobecňujem, potrebuje mať ten dom, ktorý je ako uprataný, tam navarené, niekoho, kto sa postará o deti, kto sa postará tak povedieť aj oňho, kto mu dá to uznanie a to ocenenie. A vlastne nechce sa toho vzdať. A tá cesta k tomu zrelému vzťahu je presne to, čo ste povedali, že v istom momente sa z tejto závislosti postavím a poviem, tak ja už nechcem získavať šťastie a spokojnosť skrze druhého človeka, lebo potom som na tom závislá. Potom, keď mi to ten človek nedáva, tak ja to šťastie nemám. Ako si ho môžem vytvoriť sama? A to je tá druhá fáza, kde ideme a tvoríme si to sami. Presne to je to, že ja vlastne sa naučím si dávať to, čo potrebujem sama. Takže ako žena sa naučím sa zabezpečiť, ako muž sa naučím prať a variť. Keď to je veľmi zjednodušené na tej hmotnej úrovni, na tej nehmotnej, je to o tom, že žena v závislostnej úrovni, tej detskej úrovni potrebuje tú lásku. To je pocit bezpečia, to takéto ako bezpečné náručie. A to sa potrebuje naučiť dať si sama. A ten muž práve potrebuje to ocenenie, to uznanie, ten pocit, že je ako súprový, ktoré sa potrebuje naučiť dať sám. A to je fáza taká, ktorou si musí každý z nás prejsť, ale nezastaviť sa v nej. Lebo to je vlastne to, čo vidím aj v tom ezosvete, nazvime to. Ženy, ktoré ako integrujú svojho vnútorného muža, ale v ňom zostávajú. To sú také tie, ja teraz žiadneho muža nepotrebujem, ja si všetko zabezpečím sama. Ja si aj auto opravím, aj sa sama pomilujem, aj proste všetko netreba mi. Alebo takých tých mužov, ktorí integrujú tú svoju vnútornú ženu, ale ostávajú v tej ženskej jemnosti, v tej nežnosti. To sú takí tí, ktorí ako každý deň meditujú a nič proti meditácii, ja tiež meditujem, ale ako ostávajú v tej jemnosti, nežnosti, v takej tej ako mekosti ženskej. A to je to, kde ako sa stráca vlastne tá naša prirodzená polarita a dochádza k takej rozplyzlosti. A preto my potrebujeme ako vystupovať do tej úrovne toho, že keď sme vo vzťahu, sa vraciame do svojej vlastnej polarity. Že sme integrovali tú opačnú polaritu, naučili sme sa postarať sa sami o seba, dať si, čo potrebujeme, ale v tom vzťahu sa dobrovoľne vraciame do tej svojej vlastnej polarity. Ja ako žena sa dobrovoľne vraciam do jemnosti, láskavosti, nežnosti, starostlivosti. Muž sa vracia presne do toho tvorenia bezpečia pre ženu. Nemusí to byť nutne zarábanie peňazí, pretože veľmi často, a vidím to čím ďalej, tým viac, práve preto, že už ten systém, alebo rúcajúci sa systém, nazvime to, umožňuje mnohým ženám tvoriť hojnosť skrze tvorenie, skrze ako to autentické ženské tvorenie. Tvorenie ako rast je pre nás prirodzený a vlastne muž, ktorý dokáže vytvoriť to bezpečné prostredie pre ženu, ktorá tvorí, tak vlastne a prináša to hojnosť, čo sa zase vraciame k tej pôvodnej téme, že pokiaľ ja tvorím z plnosti, tak mi to môže priniesť hojnosť. Pokiaľ tak môže aj žena prinášať hojnosť do života, ale tam ide o to naozaj, aby muž bol ten, ktorý je pevný vo svojich rozhodnutiach, na ktorého sa dá spoľahnúť, je vo svojej integrite, ktorý je hodný ženského nasledovania, ktorý je láskavý, ale pevný k deťom. A to by som zase mohla rozoberať veľmi dlho, túto zrelosť vo vzťahoch, ale je to tam, kde prirodzene smerujeme a kde my môžeme tvoriť tie zmysluplné vzťahy z toho priestoru plnosti. Že áno,
tak ako som OK, som sama so sebou a môžem tak byť do konca života. A to sú tie momenty, keď to naozaj autenticky vnútorne prežijeme, kedy sa väčšinou ten partner objaví. A to bol aj môj prípad. A prípad môjho muža. No, mě ještě teďka napadla vlastně taková jedna věc, když jsem vás poslouchal, že ještě jsem chtěl přejít do toho stavu, kdy, dobře, vy jste mluvila o ženách, které intenzivně hledají partnera, a ještě jsem tak jako navnímal, že tam je zajímavá otázka, že některé ženy, nebo prostě existuje nějaký vztah, ve kterém jsou a v tom vztahu jsou nespokojení ti lidé. A úplně jak jste o tom mluvila, tak mi vlastně docházelo, ono je možná vlastně nejjednodušší říci, co já vlastně od toho vztahu čekám. A pak si to ale otočit, tak jak jsem si to tady od vás napsal, otočit si to vlastně na sebe a říct, a vytvářím to vůbec já. Takže když chci od partnera peníze, hojnost, bezpečí, blablabla, všechno možný, umím to vytvořit já, vytvářím to já. Zářím to dost z toho světa já. A pokud vlastně ne, tak možná začít do toho, protože tak jak jste o tom více a víc mluvil, jak jsem si říkal, jo, vlastně krásný vztah mezi dvěma lidma nejspíše vzniká z krásného vztahu sám k sobě. A jakýkoliv vztah se dá podle mě opravit tím, že si opravit dávám do uvozovek, někdy je potřeba ho opravit rozchodem, to je klidně možný, ale že jako kdyby možná bychom měli začít opravdu tím v tom vztahu nechtít po tom druhém ty ostatní věci, ale vytvořit si je sám u sebe. Ale tam by som šla naozaj ako hlboko po princípoch, pretože ja mám takú pomôcku, ktorú tu rada zazdieľam. Volá sa to metóda štyroch prstov, ona vychádza vlastne z ďalkého práce s tieňom, ale je to taká ako krásna pomôcka na to, aby sme si zapamätali, ako s tým pracovať. Že keď máme nejakú výhradu voči niekomu, alebo máme pocit, že niekto nám niečo nedáva, tak ako ste hovorili, že sa o mňa nestará, necítim sa ním videná, nepodporuje ma. A teda ideme po princípoch, aby to nebolo o tom, že neperie mi ponožky, lebo neperie mi ponožky nie je princíp, hej? To je vlastne ako pod tým je nejaký princíp. Keď mi neperie ponožky, čo to pre mňa znamená? Pre niekoho to môže znamenať, že neprispieva k spoločnej domácnosti, nezáleží mu na spoločných veciach, pre niekoho to znamená, že má odpor k môjmu fyzickému telu, čokoľvek, hej? Potrebujem ísť po princípe. Ale vlastne ako náhle nájdeme ten princíp, napríklad nechcem ma podporovať v tom, na čo mi záleží. To je častá vec žien, že on ma nechce v tom podporiť. Tak tá metóda štyroch prstov hovorí o tom, že ja keď na niekoho ukazujem prstom, a to určite poznáte, tak tie tri prsty vlastne ukazujú opačným smerom. A môžeme to vlastne ako vysvetliť jednoducho, že ak mi na niekom niečo vadí, poviem, že ty ma nepodporuješ tak, ako ja to potrebujem, tak tie ďalšie prsty mi vlastne ako dávajú kľúč k riešeniu tej situácie. Ten prst, ktorý ukazuje na mňa jeden, hovorí o tom, kde ja môjho muža nepodporujem tak, ako on to potrebuje. A ja mám vždy husinu, keď to hovorím, pretože to je tak veľké, on tiež pravdepodobne odo mňa potrebuje podporu, ktorú odo mňa nedostáva. A keď si začnem uvedomovať, kde všade som počula, že toto od teba potrebujem a ja mu to nedávam a začnem sa tomu venovať tomu pozornosť, už to samotné posunie ten vzťah vpred. Ďalší prst je o tom, že, a ten je tiež úplne kľúčový, kde ja sama sebe nedávam takú podporu, ako potrebujem. A opäť, tam sa rozbalí ako obrovské množstvo vecí. Kde ja sama sebe nedávam ten priestor, kde ja cítim, že potrebujem chodiť každý deň na prechádzku na pol hodiny preč od rodiny, aby som si vyčistila hlavu, ale nerobím to. Alebo túžim ísť na výcvik alebo na kurz Kataríny Runy a nechcem to môjmu mužovi povedať. Nie, idem proti sebe. Kde ja sama sebe nedávam takú dôležitosť, ako to potrebujem. A ten posledný, ten štvrtý prst je vlastne o tom, že ten mi pomáha získať súcit s tým druhým človekom, kde on sám seba nepodporuje tak, ako on to potrebuje. Pretože ani on tiež vyrastal v rôznych podmieneniach, tak ako ja, má svoje bolesti, má svoje zranenia, kde on sám sebe nevie dať tú podporu. A to vlastne ma dokáže ako keby v súcite, čo ja v mojej práci považujem za úplne, úplne kľúčovú vec a čo si myslím, že ma častokrát oddeľuje od iných sprievodcov, že ja nie som ten sprievodca, ktorý bude hovoriť nakop jej prdel, urob to, alebo proste tejto svojej časti, akože nakop ju do zadku, alebo ako poďme sa s ňou vysporiadať, pretože ja vnímam, že každá naša časť je tu pre niečo a niečo nám prináša a niečo pre nás zabezpečovala. Pre mňa je súcit úplne tá kľúčová ingrediencia, ktorá si myslím, že nám skvalitňuje život
veľmi, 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 veľmi silno a radikálne. Takže ak ja nájdem súcit k môjmu partnerovi, že on má tiež svoje, svoje bolesti, svoje traumy, tiež nevie vždy, ako sám seba podporiť a preto ma žiada o tom, aby ja som jeho podporila. A pokiaľ jeho v tom podporím, on môže podporiť mňa, tak vlastne ako vzniká krásny spôsob, ako s takými situáciami pracovať. Takže toto ponúkam, metódu štyroch prstov ako takú malú pomocku v tomto. Tohle som si nestihl všechno zapsat. Podívam sa na video. Záznam. Jak je dôležité v tom, když sa človek takhle nad tím zamyslí, nad tím, co tady popisujem, jak je důležité vykročit, začít něco konat a jak je důležité možná nekonat. Jak tam vnímáte souvislosti mezi konáním a nekonáním? Úplně důležité je přesně to, o čem jsem hovorila, z akého priestoru konám. Z akého priestoru? Konám z priestoru strachu, konám z priestoru neistoty, konám z priestoru nedostatku. Čo si vytvorím takýmto konaním? A vlastne ako tá práca, alebo to, ten spôsob, ktorým ja sprevádzam ľudí, aby sa naučili, má také ako keby tri fázy. Prvá je vlastne ako rozkľúčovať to, čo mi vlastne bráni v tom, aby som žila to, po čom túžim. Pretože tieto ako keby zákony nášho bytia, tejto ilúzie, v ktorej tu žijeme, sú neúprostné. A on, táto ilúzia nám vždycky dá to, čo chceme. Vždy nám dá to, po čom naozaj túžime. A pokiaľ my nemáme to, čo chceme v živote, je to iba preto, že je niečo iné, čo je v rozpore s týmto chcením, čo chceme viac. Opäť môžem dať príklad ženy, ktorá by chcela rozbehnúť svoje podnikanie, najmä tomu v online priestore a chcela by ako naozaj prinášať tú hojnosť do života pre ňu a jej rodinu. Ale nedarí sa jej to. Proste nejde to, nie sú klienti, a to hovorím o konkrétnom prípade ženy, s ktorou som pracovala. A proste to nejde. A keď sme sa ako keby pozerali na to, čo je to, čo chce viac, tak sme ako po istej práci vnútornej rozkľúčovali to, že ona má presvedčenie, že ženy, ktoré zarábajú viac ako ich muži, sú ženy, ktoré muži nechcú. To znamená, že vzťahy sa rozpadajú. Že ako náhle žena začne zarábať viac ako muž, muž sa cíti nepodstatný vo vzťahu a odíde. Samozrejme, že ona nechcela, aby jej partner odišiel. Preto podvedome si vyberala spôsoby a robila rozhodnutia, aby neprišla toho partnera. To znamená, že jej chcenie zarábať peniaze bolo nižšie, ako jej chcenie zotrvať vo vzťahu. A to sú vlastne tie veci, ktoré my potrebujeme začať rozkľúčovávať krok po kroku so súcitom k sebe, pochopiteľne. V tom, prečo vlastne ako nemáme to, čo v živote chceme alebo po čom túžime. Prečo nemáme kvalitné vzťahy. Druhý krok je to preprogramovať. Ako začať pracovať s rozpúšťaním. A na to mám tiež vlastne ako keby také svoje postupy, na ktoré tu nemáme úplne priestor. Ale vlastne ako keď rozkľúčujeme to presvedčenie, ktoré vnímame, že nás ovplyvňuje, ale nepodporuje nás v živote, potrebujeme to presvedčenie uvoľniť a nahradiť ho presvedčením, ktoré bude pre nás podporujúce. A tam veľmi veľa ľudí, ktorí ako robia túto prácu, manifestujú, dajme tomu tvoria si realitu, vyberajú, končí. Lenže tam chýba ešte niečo, čo je úplne, úplne kľúčové. My žijeme v hmote, žijeme v hmotnom svete, nežijeme vo svete ideí iba a myšlienok, žijeme vo svete hmotnej reality. To znamená, že my potrebujeme to pretaviť do tej hmotnej reality, ako keby preklopiť to z tej línie ideí do línie hmoty práve cez konanie, cez akciu, cez to, že niečo urobíme. Ale urobíme to už z priestoru toho nového presvedčenia, nie z toho starého. To znamená, že keby som ja neviem, mala povedať, že hľadám novú prácu a bojím sa, že žiadnu nenájdem, tak posielam životopisy kade-kde, tak vytváram vlastne ako keby priestor tej nehojnosti. Bojím sa, že nenájdem žiadnu prácu, tak posielam životopisy a uchádzam sa o takú prácu, ktorá vlastne ako ma vôbec nezaujíma, nebaví. Keď nájdem to presvedčenie, prečo tak robím, prečo si myslím, že to, čo ja robím, nemá hodnotu, že to nemôžem robiť za peniaze, že musím robiť prácu, ktorá ma nebaví a nejakým spôsobom po tom rozkľúčovaní sa mi podarí to rozpustiť, tak ja budem vnímať, alebo to presvedčenie bude, že ja robím to, čo ma baví a to mi prináša peniaze. A z tohto priestoru, keď to cítim, nielen v hlave, ale naozaj to cítim fyzicky v svojom tele, vlastne ako dostanem impuls niečo urobiť,
kvantovú akciu, tak vlastne je to konanie z priestoru úplne iného, ako keď konám z priestoru toho, že sa bojím, že žiadnu prácu nenájdem a neprežijem. Snáď to takto dáva zmysel, ako som to myslela, to, tá akcia z rôzneho priestoru. Mne to dáva smysl veľký. V podstate si to prekládam spôsobem, určite je dobré na začátku zpomalit, zamyslet se, začít se více zabývat sám sebou. A jakmile cítím v sobě ty vnitřní změny a ty oporné body, které si tam vlastně začínám zvědomovat a vytvářet, tak mě život stejně dovede do konání v hmotě, takže do té práce, do nějakých aktivit vyrazím a pak už to jede jako na drátě. Nemusí to vždy ísť ako na dráte. Niekedy sa môže stať, že tam do toho, ako prídu nejaké výzvy. Je to často preto, že my sa na to pozeráme z tej našej ľudskej perspektívy, ale je tu ešte nejaká vyššia perspektíva, nejaká perspektíva našej duše, ktorá môže v danom momente mať s nami ako keby trochu iné plány na trochu iné smerovanie. Nazvíme to duša, zdroj, akokoľvek. Takže ja tam vždy k tomu svojmu želaniu alebo k tej svojej, ako, k tomu výberu reality, na ktorú sa naciťujem a ktorú zhmotňujem vo svojom živote, ktorú ako naozaj stelesňujem, dodávam toto alebo niečo lepšie, alebo tak, aby to bolo v súlade s môjim najvyšším dobrom. Iba tak pre istotu. Taká formulka. Skvěle. Ja to vlastne dělám stejne. Pre istotu, takúto ľudskú, úplne obyčajnú ľudskú istotku. Čo je ilúzia, samozrejme. Teď sme došli, myslím, hodně daleko v tom, co vlastně děláte. A mám k tomu velký obdiv. Děkuju, že takhle jako pomáháte. A chci se zeptat, co Katarína ve svém životě musela nebo s láskou udělala pro to všechno, aby došla do tohle konkrétního bodu, ve kterém teď jsme tady spolu? Můžem buď rozpovědět ten příběh, který byl opět na dlho. Trošku to takhle jako zhustíme. Áno, alebo môžem povedať ten princíp, ktorý je za tým. Pretože vlastne to je to, čo ja robím. Ja hľadám tie princípy, ktoré sú schované za tým. A ten princíp, vyberte, ktorý je schovaný. Vyberte to, co myslíte, že lidem třeba pomôže. Myslím, že sa mnoho ľudí bude vedieť identifikovať s tou časťou môjho príbehu, alebo s tým príbehom, ktorý som vlastne ako zažívala a ktorý každý z nás na nejaké úrovni pozná. A to je to, že som... Ja som vyrasla v rodine, kde sa veľmi cenil výkon, kde sa cenilo to, čo je urobené a takisto bolo dôležité, čo na to povedia ľudia. Veľmi sme to u nás doma riešili, čo na to povedia ľudia, ako na to zareaguje okolie. Takže ja som mala ako veľmi presnú predstavu toho, čo je správne. Už dnes viem, že to bolo práve to zranenie z neprijatia, ten pocit, že nie som dosť dobrá taká, aká som a preto potrebujem naplniť nejaké kritériá preto, aby som bola milovateľná, šťastná, úspešná. A to, čo sa stalo, bolo, že ja som išla v tomto obrázku. Ja som vyštudovala gymnázium, potom som šla na jednu vysokú školu, potom som šla na druhú vysokú školu, aby som skončila s červeným diplomom. Našla som si fantastickú prácu, robila som v rádiu, v médiách, mala som ako načrtnutú skvelú kariéru. Vydala som sa, našla som muža, s ktorým už to malo byť ono, to mal byť ten môj princ na bielom koni, mimochodom sa volal Martin na bielom koni. Vlastne ako prišla som do istého momentu do bodu, kedy som to všetko na tom checkliste ako mala, zarábala som ako slušné peniaze v tom čase a ja som ako vnútri nebola šťastná. Nebola som spokojná. Neprišiel ten pocit toho naplnenia, tej radosti, čo som očakávala, že teraz už je to ten spokojný život. Takže som začala ako pátrať po tom, prečo. Prečo sa to takto deje. A potom sa ako udiali ešte nejaké udalosti v mojom živote, ktoré to celé tak ako katalyzovali a ja som začala rozkľučovávať, kto ja vlastne som, presne to, čo, o čom hovorím, že kto ja pod tým obrázkom som, čo som, aké svoje časti ako odložila preto, aby som bola priateľná, aby som bola milovateľná, aby som bola úspešná, aby som naplnila tie predstavy o tom, aj mojich rodičov koniec koncov. Môj otcino, keď som mu povedal, že sa idem rozvádzať, ten bol hotový, ten mi povedal, že ja som si myslela, že už budeš na poriadku konečne. Takže som ho totálne sklamala tým, že som sa ako rozviedla. Ale vlastne som začala rozkľučovávať to, kto vlastne som ja. A ten nástroj, ktorý som používala a ktorý používam dodnes, je vlastne absolútna pravdivosť. To znamená, že byť pravdivý sám k sebe alebo sama k sebe. Čo znamená pozerať sa aj na tie časti, ktoré sú ako fuj, ktoré ako nie sme z nich nadšení. A vlastne ako so súcitom. So súcitom sa na ne pozerať, dať im porozumenie. A
mňa veľmi zaujíma psychológia, biológia, neurovedy a ono to všetko má vysvetlenie. Ja som taký ako polo, ja som polo hodný racionálny, ja mám ráda tie veci, keď to dáva zmysel a keď to je ako podložené treba za nejakou vedou, ale zároveň jedna moja časť je taká ako spirituálna, duchovná, ja to veľmi rada kombinujem. Takže ja som hľadala tie odpovede na to, prečo som prišla do tohto bodu, prečo sa rozvádzam, prečo nie som spokojná a začala som ako riešiť svoje detstvo, tie traumy, ktoré som tam mala, ktoré máme každý koniec koncov. A tie presvedčenia o živote, presvedčenia o hojnosti, to bola ako moja veľká téma. Ja som prišla do bodu, kedy som bývala v prenajatom byte, robila som dve práce, bola som v procese rozvodového konania, mne sa všetko rozsypalo a mala som na účte naozaj 20 eur a ja som nevedela, z čoho zaplatím nájom. A to bolo práve to rozoberanie tej identity, ktorou som nebola ja. A to je dôležité možno povedať, že keď rozoberáme tú identitu, ktorou nie sme, my musíme prejsť takouto fázou toho, že vlastne ako nie sme nič v tej chvíli, že sa to všetko staré rozpadne. A ja to často hovorím, ak chcete postaviť nové mesto, tak to staré musí ísť dole. A nedá sa tomu vyhnúť. Ako dá sa to zjemniť, už dnes by som vedela, ako prejsť tým miernejšie, určite by som hľadala nejakých sprievodcov v tom procese. Ale vtedy som, jednak to ani nebolo ešte v móde, tak povediac, a jednak som si tým prechádzala sama. Takže bol taký moment, keď som mala pocit, že sa to ako všetko celé rozpadlo. A ja som neustala v tom preberaní zodpovednosti za svoj život. To je podľa mňa ako jeden z tých najdôležitejších kľúčov. Že to, čo žijem, nie je výsledkom okolnosti, nie je výsledkom iných ľudí. Nie je to preto, že moji rodičia boli takí a môj muž bol taký, alebo moji kolegovia boli takí. Je to preto, že ja som robila voľby a rozhodnutia, ktoré ma vyviedli do tohto bodu. Čo je zlá správa? Tá dobrá je, že vlastne, ak som to celé vytvorila ja, alebo vlastne, ako som si to vymanifestovala, akokoľvek to nazveme, tak existuje spôsob, ako sa dostať tam, kde túžim byť. Takže som začala krok po kroku naozaj rozoberať to, čo ma bolelo, to, čo bolo nepriateľné, ako pravdivo sa na to pozrieť, sa trošku ako vyhrnúť rukávy a pohrabkať sa v tom bahne. Pretože myslím, že Osho to bol, ktorý hovoril, taký krásny obraz mal, že väčšina ľudí má ten dom plný tých pavučín a tých bubákov a tých pavúkov a oni sedia na prídomí a hovoria, aký majú krásny dom, aký to je super, aký ho majú čistý. A samozrejme potom niekto vojde do toho svojho domu s baterkou a začne vidieť tie pavučiny, tie pavúky a proste všetko to hnusné v úvodzovkách, čo tam je a vydesí sa, že veď tie susedovie domy sú také krásne, ale tí susedia sedia len pred tým domom, niekde na tom priedomí. A to je presne o tom tá práca, ako vojsť, posvietiť si na to, vtedy to tiež ako pôsobí, že to je ako nekonečné, ale ako neustále tým prechádzať. S pravdivosťou k sebe, k ostatným, to je ďalšia kvalita, ktorú my pestujeme hodne vo vzťahu s mojim mužom. Je to teda iný muž, ako ten, s ktorým som sa rozhodla. Mojho muža som stretla presne v tej fáze, keď som si vrala, dajte mi pokoj, ja už nechcem nič, proste žiadne kontakty, žiadne rande, žiadny muži, všetci mi choďte z cesty. Takže som vtedy stretla môjho muža a vlastne my ako praktizujeme naozaj túto pravdivosť aj jeden voči druhému, ale s láskou, so súcitom. A myslím, že to je to, čo sa ľudia obávajú, že keď budú pravdiví a budú autenticky takí, akí sú, so všetkými tými, môžem použiť mierne hrubé slovo, so všetkými tými stračkami, ktoré k ním patria, že o tú lásku prídu. A ten paradox je, že keď si dovolíme byť autentický a na druhej strane človek, ktorému na nás absolútne naozaj záleží a nás má rád, tak to je to, kedy môže vzniknúť vlastne ako ten najhlbší vzťah v tej autenticite a nahote. Tak by som to povedala. Ja si vôbec môžu po takovémhle krásném ešte závieru nieco ako dodávať. Možná jenom, že mi tak jako přišlo, že vlastně každá krásná rostlinka vyrůstá z hlíny a pravděpodobně je tam nějaké hovínko, které ji tam ve spod jako podporuje, tak já bych se osobně moc přimlouval za to milovat i tu svoji temnou stránku, protože ta je zcela konzistentní součástí nás a bez světla není tma a naopak. Já bych se možná začala prijatím. To je tak ako schodnejší spôsob a tiež o ňom hodne hovorím, pretože milovať bezpodmienečne sám seba, to je ako obrovská, nechcem povedať, že práca, ale to je ako obrovská výzva. A za mňa ako to prijatie je taký ako kľúč k tomu, že vlastne povedať, OK, ako smie to tak byť, taká to som, OK. To je podľa mňa ako pre mnohých ľudí oveľa schodnejšie, ako si povedať, že som proste jedna
odporná, závislivá, mrcha. Milujem to. To ako úplne nie je jednoduché. Tak ale proste povedať, áno, závidím tej žene. A zase to je niečo, čo nám dáva súcit, to prijatie. Áno, závidím jej. Ako chcela by som to pre seba. A príjmam to, beriem sa, som taká, patrí to ku mne. Nám pomôže, ako keby sa pozrieť na to. A prečo? No pretože cítim sama v sebe. Pre mňa sú túžby vždycky ako majakom na našej ceste. Tuším sama v sebe, že aj pre mňa, aj toto by som chcela, aj pre seba, aj pre mňa možné, ale ako nenašla som zatiaľ k tomu cestu, tak ako k tomu môžem nájsť cestu? Že pre mňa to prijatie je fakt taký kľúčik, veľmi spolu so súcitom, veľmi ako univerzálny, láskavý k sebe, aby sme na seba netlačili, lebo počúvame to zo všetkých strán, miluj sa, aká si, miluj svoje temné stránky. A nie je to ľahké, ako my sme podmienení v tom obrovským spôsobom, ako keď je niekto, a teraz mi napadajú ako rôzne príklady, ako naozaj sa správa, alebo proste robí veci, ktoré sú nekorektné a toto milovať nie je jednoduché. Ale keď to príjmeme, áno, toto som ja, toto ku mne patrí, je to v prvom rade veľká úľava a v druhom rade nám to ako keby pomáha sa pozrieť za to, na tie princípy. To je to, čo vlastne ja stále robím. Pozrieť sa na to, prečo to tak mám a čo, ako za to môžem prevziať plnú zodpovednosť. Oh, je to úžasné. Mám z toho veľkou radosť. Pani Katarino, ja som moc vděčný za to, že sme si dneska mohli takhle popovídať. A jsem moc rád, že jste otevřela témata, které jsou určitě pro nás všechny důležité, od sebelásky přes vztah, přes hojnost, přes peníze, že jste to takhle jako krásně všechno osvětlila a já doufám, že se nevidíme naposled. Bude mi aj na budúce veľkou cťou a potešením, tak ako mi bolo teraz. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a budem sa tešiť aj na budúce. A zdravím všechny diváky a ďakujeme za sledovanie. Ďakujem aj vám, majte sa krásne. Naschanou.